Ako zmeniť vlastníka vašej domény? V administrácii po prihlásení klikneme na sekciu Môj účet a následne na registračné kontakty. Vytvoríme nový kontakt pre koncovku domény, ktorú chceme upraviť, kliknutím na tlačidlo Nový kontakt. Vyplníme všetky potrebné údaje nového vlastníka domény a uložíme žiadosť. Žiadosť na vytvorenie kontaktu bola spracovaná. Skontrolujeme správnosť údajov a vrátime sa na zoznam služieb, kde klikneme na doménu, pre ktorú potrebujeme zmeniť vlastníka. V detaile domény nižšie uvidíme aktuálneho vlastníka domény a pri ňom tlačidlo Zmeniť vlastníka. Na toto tlačidlo klikneme a vyberieme Nový kontakt. Túto žiadosť potvrdíme. Zmena je podmienená potvrdením na e-maily starého aj nového vlastníka. Žiadosť bola úspešne zadaná do systému.